Reprezentuješ našu krajinu. V tvojej krajine zobral si tanečný zbor Lučnicu. Ja som píšný na Slovensku, krásna krajina, krásni ľudia. Ja hovorím mojim Slovákom, zobudte sa moje deti, pretože naozaj tie Češi sú všade. Takže si človek, na ktorého sa ľudia môžu obrátiť aj s kúpou, aj s prenajom, aj s predajom. Keď si kupuješ tam svoj dom, máš rovnaké práva ako občan Nikaragui. U nás sa hovorí v Nikaragui, aj tam strčíš prst, tak sa vyrastie jeden prst. Viem presne, čo ten Slovák chce. Žiť naplno každý deň a druhý deň žiť a nechaj žiť. Tento sa riadi ja. Toto je moje motto. Predo mnou sedí Miguel Méndez, zakladateľ Latinskoamerického kultúrneho projektu, tanečnej skupiny Latino Flash. Žiješ tu už 38 rokov. Pochádzaš z Nikaragui. Aké to je žiť na Slovensku? Aké to je žiť pre Nikaragujčana na Slovensku? Iné. Zemepisná poloha. Nikaraguje je niekde inde. Samostatná je to Latinská Amerika, americký kontinent a toto je Európa. Pre mňa od malička to bolo moja vyznívaná destinácia. Od malička. Tým, že podľa mňa tie gény niečo hovoria, máme tie gény v tá Latinská Amerika, ale my sme tam pomiešané. Máme z Európy strašne veľa. Takže ja vždy, aj myslím, pre všeobecné si myslím, že pre obyčajný človek, Latinoameričan, tá Európa vždy bola tak akože Európa, hej, kultúra, rôzne jazyky, kulinárske umenia a tak ďalej. Hej, tak pre mňa to bolo lakadlo. Nemôžem povedať, že som od malička sa mi vysnívalo prísť, lebo vtedy bolo Československo, hej. Ale život niekedy položí takéto možnosti. A ja keď som mal 16 rokov, a išiel som zmaturovať už. Ja som od malička vedel, od malička tancujem, od malička od 5 rokov, to som zabudol, hej. Tak tú kultúru som vedel, vždy je niečo, čo chcem v rámci umení robiť, a u mňa je tanec. Ale vždy som chcel reprezentovať svoju krajinu, hej. Alebo reprezentovať krajinu, to je hoci akú krajinu Latinskej Ameriky vonku. Či na medzinárodných fórach, či na medzinárodných organizáciách. Takže ja som študoval tú diplomáciu. A vtedy ponúkali, Československo ponúkali odbor. A to všetko išlo, proste skončil som v 84. a 85. som vycestoval, takže. Ale samozrejme, ja keď som bol malý, tak otec bol veľmi veľký revolucionár, hej, lavičár, a on na univerzite čítal veľa o Československu a ja som na tajnáče čítal tie podklady, tie materiály, takže ja som vedel, že existujú tieto akože socialistický tábor, že existujú takéto krajiny zamerané, existuje takéto systém a vždy ma to lákalo, lebo tam na tých knihách bolo napísané rovnosť, že ľudia mali čo jesť, ľudia mali ako prístup na vzdelávania, veci, ktoré tá Latinská Amerika je luxus, pretože my sme zo 7 detí, rodina, ale otec, chvála Pána Bohu, mal tu tie možnosť za dobré školy sa platiť, ak som vychodil dobré školy, ale nie každé dieťa má tú možnosť. Takže ten sociálny cít vo mne bol akože cez otca, mamu, bolo to tam. Otec vždy každý nedeľu nás brával do iných kvásich oblastí, kde ľudia nemali veľa peniaz rozdávať jedlo, alebo veci, ktoré nepotrebovali sme. Tak ten pocit, ten feeling, že pomáhať vo mne je od malička. Takže to ma lákalo. A mi sa to páčilo, aspoň písané, čo bolo, že rovnosť tu bola a lepší sociálny systém ako Latinskej Ameriky. Toto, hej. To, čo ja viem, že akože pre vás, mladé generácie, to nonsens, ja som to mal, ja som tak bol vychovaný. Tak Československo pre mňa bolo čosi iné, samozrejme, ale lákalo ma to. Reprezentuješ našu krajinu. V tvojej krajine reprezentuješ nás Slovákov, zobral si tanečný zbor Lučnicu do Nikaragui, ukazoval si tam vašim občanom, ako tancujeme, ako máme kultúru, to je úžasná vec. Keď môžeš porovnať Nikaraguju, Kostariku, sú to podobné krajiny, podobné kultúrou, aké majú hodnoty tieto krajiny? Super otázka, pretože Latinská Amerika je OK, tá mentalita Latinoameričanov je skoro rovnaká, ale tiež máme svoje odlišnosti. Samozrejme, aj keď sme susedné krajiny, Kostarika, Nikaragua, máme veľa spoločného, lebo v tej Kostarike žije aj skoro 2 milióny Nikaragujčanov. Hej? Generačne, nie teraz, keď je teraz momentálne tieto posledné roky, čo je veľká emigrácia, ale sme bratské
sme stredoamerické štáty bratia, my si hovoríme bratia, hermanos, takže, ale sú tam odlišnosti systémov. Hej. Napríklad Kostarika nemá armádu, Kostarika, hej, je najstaršia demokracia Latinskej Ameriky, najstaršia demokracia. Myslím si, že tie roky tá obľúbená destinácia Kostarika je obľúbená, preto je tam, kde demokracia kváci, nemajú armádu, investujú na vzdelávanie, investujú na školstvo, investujú na zdravotníctvo a tak tie peniaze, čo idú v niektorých iných krajinách na podporu vojakov, armády, tak oni investujú, to je fantastická vec, ale zase v posledných rokoch sa to mení. Hej, ako sa menia veľa vecí vo svete, sa to mení aj tam. Teraz je trošku oveľa, bohužiaľ, tá korupcia. Hej. A tým pádom môžem povedať, že už není reálne tá Kostarika, čo ľudia stále, ten marketing, čo majú úžasné, hovorím, ale keď už príde ten Európan, už vidíte tie veci, ktoré nie sú ako písané, ale sa nehovoria, ale reálne sú už na tej Kostarike. Hej. Tým, že ja si myslím, že tam je veľký vplyv USA, Kanada, hej, lebo tam oni majú viacerí, tá Kostarika je ako vypredaná týmto smerom, hej. Je to maličký štát, komerčnejšia, veľmi. A to je presne, si to povedala, že to je tá veľká odlišnosť medzi Nikaragou, ktorý my si tam držíme, kým Nikaragúčania môžu ľudia povedať, čo chcú, ale tá vláda sa snaží, aby Nikaragúčan mali svoju hodnotu, mali svoj pás, aby bol pyšný na svoju krajinu. Takže to sú veľké, čo ja viem, samozrejme, ja pomáham zastupovať dve štáty, dve konsuláty tu ako v Československu, Kostariky, hej, pomáham honorárnym konsulom, čo sú ako vymenovaní, ja ich pomáham, robím celú prevádzku a som v kontakte s Kostaričanmi a prekvapený som za posledných naozaj 5 rokov, čo oni ako obdivujú moju krajinu. Hej? Keď predtým, a najmä teraz, keď vyhrala Miss Universe, je Nikaragúčanka, hej, vyhrala Miss Universe, tak Nikaragua išla teraz do popredia, tak ako El Salvador tiež, ako Nikaragua išla do popredia a konečne reálny svet nebude len hľadiť na ten mainstream, hej, zaplatený, ktorý ako samozrejme napomáhať urobiť zlé meno, hej, rozprávať, dávať do eteru zlé správy o mojej krajine, ktorá ponúka, je otvorená, je bezpečná, je krásna, je najväčší štát Nikaragua ako Strednej Ameriky a ponúka takisto, ponúka svoje pobyty, možnosti investovať a tak ďalej. Takže je to trošku rozdiel. To je to rozdiel, no. Poďme sa teda baviť o Nikaragui, o tvojej krajine, ktorú poznáš, kde poznáš aj developerov a investorov. My sme realitný podcast. Áno. A toto veľmi je zaujímavé, že v podstate investovať do nehnuteľnosti je známe investovať, už aktuálne sú investori Slováci, ktorí investujú v Zanzibare do nehnuteľností, Thajsko, Bali a tak ďalej. Nikaragua možno taká menej známa v týchto investíciách. Pre toho investora, ktorý v podstate nepozná krajinu a možno by mal záujem zistiť, že či ten trh je lukratívny pre tie investície, čo by si také prvé mohol povedať, že oplatí sa investovať do nehnuteľnosti v Nikaragui? Jednoznačne áno, pretože moja krajina aj zo zákona pre zahraničného investora má dobré podmienky. Hlavne je to bezpečná krajina, hej? A tá investícia je v bezpečí, pretože tie zákony, čo legislatíva má pre obyčajného Nikaragúčana, platí aj pre investora. Rovnaké. Proste, keď si kupuješ tam svoj dom, máš rovnaké práva, normálne rovnakú legalizáciu ako občan Nikaraguy. A to je fantastické už. Hej? Pretože o tomto sa nehovorí. To je to, čo ma niekedy rozčuluje, že sa o tomto nerozpráva. Proste, že my tie zákony máme postavené. Hovorí, Daniel Ortega, všetko už konfisko. Nie, to už dávno bol preč. Existuje a teraz ako systém, ktorý sa volá ľavičiarsky systém 21. storočia. Tak ako máš Čína, Vietnam, že sa vyvíjajú krokom nenormálnym. Hej? Ak človek niekto cestoval po týchto krajinách bývalých, čo boli socialistických, my sme nikdy neboli republika socialistická z Nikaragua. My sme boli revolucionárny štát, ktorý sme sa kamarátili s vami. Hej? Preto nám podali ruku. Kým nám bombardoval USA, hej? Exterminoval, zlikvidoval, vykoristoval našu krajinu, prišli bratia z Bulharska a Československa napomáhať. Hej? Takže my ten systém, ako ten systém na podnikanie, alebo ten systém ako pre investorov je priaznivý.
Ja každému hovorím a preto som veľmi rád a naozaj sa chcem poďakovať, že mám túto možnosť naozaj, lebo ako som povedal, že ja už 38 rokov žijem tu, som rozbehol, ja som najväčší Slovák, čo môžeš stretnúť ako na Slovensku, pretože ja som pyšný na Slovensku, krásna krajina, krásni ľudia, možnosti sú milión, inteligentní ľudia, fakt ako je mozgy, škola, tie mozgy musia odísť preč. Niektorí z tých mozgy sú nestretol niekde v Londýne, kde umývajú riady, ale to je iná oblasť, ale čo chcem povedať týmto? Chcem budovať ten mostík medzi Slovenskou, kde žijem, moja druhá krajina, moja druhá vlast, a Latinská Amerika. Tým pádom sa budem snažiť čo najviac podávať informácie o tom, aké postupy sú normálne na investovanie, na čisté kúpu nehnuteľnosti, kde všetko je to hranené. Ja mám vytvorené už normálne tým právnikov, hej, aj v tej Nikaragui pripravení naozaj napomáhať, aby Slovák, hej, sa cítil normálne, že príde do normálnej krajiny, ktorá má všetky legislatíva v poriadku, hej, a môže tam si žiť, môže tam si podnikať, môže tam investovať svoje peniažky a nič sa nedeje. Normálne to je rešpektované. Takže toto ku tejto otázke môžem povedať. To je ten základ, ten výborný základ je mať tú právnu legislatívu, že máme niekoho, kto ju pozná, kto je rozumie, kto odtiaľ pochádza, je občan tej krajiny. Keď sa bavíme o Nikaragui, máme pobrežie, máme z jednej a z druhej strany Tichý oceán a z druhej Karibské more. Nikaragua je úžasná, máme tam nejaké vulkanické, máme tam sopky, máme tam jazera, máme tam kultúrne, máme tam pamiatky, máme tam aj plantáže. Keby chcem investovať do nehnuteľnosti, povedzme, na pobreží, povedzme, že štvorizbový rodinný dom s nejakým pozemkom na pobreží. Na pobreží. Záleží asi veľmi. Všade na svete, ak si myslím, si sa leží, kde, v ktorej oblasti, aká je bonita tej oblasti. Tak by som to povedal, hej, aká je hodnota. Napríklad to je rozdiel, keď kúpiš, ja neviem, Las Vegas, alebo ja neviem, príklad, alebo Kalifornia, Beverly Hills, a kúpiť niekde v náhlých oblastiach, to isté Los Angeles. Tak povedzme lukratívna oblasť. Lukratívna oblasť je San Juan del Sur, na juhu, hneď ako je Nicoya, blízko hranice Kostariky. Tam sa vytvorilo, to bolo prvý boom, čo mala asi 20 rokov dozadu Nicaragua, vytvorili podmienky. Tom San Juan del Sur to je také mestečko, a dá sa povedať ako taký záliv, krásny, San Juan del Sur, ktorý je vychytený. Ale práve ako prvé, samozrejme, tam sa budovali tie podmienky a je to mega drahé. Tak nájdeš od milióna, $1,500,000 a tak ďalej. Ako môžeš niekde ďalej, vo vnútrozemí aj blízko tej pobreží, nájsť niečo za $200,000. Menej ako fancy adresa, ale ako hovorím, podľa oblasti, podľa bonity. Hej, to isté všade. Hej. Ale samozrejme, Nicaragua, keď sa vrátime, je rôznorodá. Je to najväčšia krajina Strednej Ameriky a je rôznorodá. Tým zaujímavé, že máme na obi dve strany tie oceány. Atlantik a Pacifik, hej? A to robí z Nikaragui veľmi atraktívnu pre všetkých možných investorov, pretože napríklad ja poznám, ja mám rôzne typy, robím veľa zajazdy so Slovákmi, Čechmi a tam som prišiel na to, že nie každý chce byť na pobreže. Nie každý. Niekto je povedal, ja chcem mať dom dovnútri, kde je plantáž tabák, kávy, kde je mikroklima 24 na celý rok. Hej, to som ja. To som aj ja. Ja som si kúpil tam 2 pozemky, ale toto chcem povedať, že za 2 hodiny si buď sa rozhodneš, lebo máme dobrú infraštruktúru siest. Hej, to znamená, z toho príklad, Matagalpa v centre, to je mesto, kde máme plantáže kávy. Tak odtiaľ to môže ísť do Bluefields, máme príklad 4 hodinky auto na diaľnicu, si Bluefields, Karibská oblasť, krásne, úplne iná Nicaragua, alebo sa 2 hodiny, 3 hodiny môže ísť na Pacifik, San Juan del Sur, Granada, vieš. Takže máš na dosah všetko, môžeš ráno, sa kúpeš, hihihi, a vrátiš sa naspäť a zase si mikroklíme. Vieš, fantázia, ne? Kto by to povedal? To je ako keď poviem Nikaragúčanom, že vieš, som si dal kávu vo Viedne, ja som si dal kavičku vo Viedne a croissant, melange a keď teda poviem, som bol v Budapesti. Ľudia tam odpadávajú. Jak to je možné? A nikto nevie to, sú dobré diaľnice a sa môžeš posúvať sa 2 hodiny a máš blízko. Rozumieš, to je to istá exotika. Takže presne tak, máme veľký výber. Hej? Ako ja si myslím osobne že ja by som si kúpil domček normálne vo vnútrozemí, príklad, dáme tomu hodina alebo hodina a pol od mora,
na krásnom mikroklíme, Carazo, máš Pueblos Blancos, máš Granada, Masaya. Vieš, takto ešte jednu vysvetlím. Nicaragua, hej, Atlantické pobreží, historické, hej, bolo kolonizované Angličanmi. Donesli otrobci a tu, ako Karibik, je veľká časť obyvateľia sú Černosy, ktorí sa pomiešali s miestnymi Indiánmi. Kúkaj, vidieť toto, hej. Mama beločka, otec černok a toto, hej. Indianka a otec mulat černok, hej. Takže je to iná Nicaragua, v tom smysle slova je tam sa miešajú iné kultúry, hej. Máme tam tie pôvodní obyvateľia, Miskito, Ramas a Sumos, tu naši pôvodní obyvateľia, ktorí sa miešali s týmito otrokmi. A rozpráva sa kriolská angličtina. Oficiálna reč je španielčina na celej územie, hej, ale rešpektujeme tie zóny. Tak pre Európana to je akože Karibik, chápeš? Môžeš na víkend ísť na Karibik autom, zažiješ všetky, ja neviem, napríklad Majo Jasa bola jedna veľká oslava, kde sa tancuje týždeň ako karnavali, vieš, a môže sa vrátiť do svojej plantáže, vieš, s krásnym mikroklímom a tak ďalej, vieš. Alebo ak sa zažiť napríklad ďalšie indiánske čisté naozaj tradičné festivály alebo fiesty, je Granada, Masaya, to sú indiánske mesta iného charakteru. Hej, to sú Nahual, Chorotegas a tak ďalej, vieš, úplne iné. Takže tá Nicaragua je veľmi rôznorodá a my sa snažíme, alebo vláda sa snaží udržiavať tie tradície v rámci toho, aby to bolo zaujímavé aj pre Európana. Tým, že Španieli väčšina kolonizovali nás, ty víš napríklad Granada a León, to sú najstaršie mesta Strednej Ameriky, koloniálne. A tam nájdeš také domy, také, kde zomrieš. Práve predávam dve. Dúfam. Je Európan, ak sa tam napríklad vybudovať hostel, reštiku a tak. Jedna sa teraz buduje, sa volá reštaurácia Praga. Napríklad Češi. Áno, Češi napríklad. Ja hovorím mojim Slovákom, zobudte sa moje deti, pretože naozaj tie Češi sú všade. To sú naozaj. A toto mňa niekedy bolí, vieš, že Slováci musíš pomaly, presvedčiť, neviem, a keď sa zobudí, už dávno Češi kúpili všetko. Akože samozrejme mám veľký rešpekt voči Čechom, ale viete, že žijem tu 38 rokov, tak ja dám popred mojim Slovákom. Čiže tie cenové kategórie sú rôzne, ale povedzme aj pre investora, ktorý má 100 000 eur, dá sa kúpiť nehnuteľnosť. Aj ktorý má 120, 200, aj milión a pol. Ja si myslím, že od tých 120 hore. Ako slušné bývanie. Áno, jasné, pre Európana, ktorý bude mať svoju záhradu, svoj domček. U nás sa neráta izba ako obývačka, to sa neráta. U nás hovorí trojizbový dom, tam, kde sa spí. Ani kuchyňa nie je izba pre nás, ani obývačka, hej? Upozorne, to znamená, to je plus väčšie. Rozumiem. Takže ja si myslím osobne, že je pre Slovákov, ako je to dosiahnutelné, je to skutočniteľný sem mať. A druhú vec vysvetlím. Život na úroveň sa neráta tým, že mám obrovský dom a tu padá 9 mesiacov zhravosti, hej? Zima, ako je tu nás smutné, tak? Ale tam staneš a okrem toho, že papagáje, vtačíky a ja neviem, času bude aj hudba, času bude dobrá nálada. Nehovor, lebo beriem, kúpujem letenku. Rozumieš ma? Takže vieš, ako hned ráno je to nastavené úplne iné, dobré jedlo, môžeš tam mať svoju záhradu, ktorý ti produkuje 3 úrody manga, pomaranže, mandarinky, banány, chápeš? U nás sa hovorí v Nikaragui, aj keď tam strčíš prst, tak sa vyrastie jeden prst. My máme veľmi fertilnú naozaj pôdu. Ja merám takto životnú úroveň, ja mám tie meradla takéto, kde je dobrý vzduch, ešte pôvodné ovocie, síte, je to ovocie, nie je to umelé, ako tu dostane na tých shopping center, čiže obchodov. Jedlo je reálne jedlo, ešte má svoju vôňu. Je to panenské stále, je to jedlo, že je podstatné, toto je veľmi podstatné. A hlavne vyjdeš a zoberieš autobus, nemusím žiadny auto, a ťa zoberieš na pobreží, na pláže. Vieš, ja neviem, máme krásne úplne strediska, kde aj v tej Manaue, lebo naozaj tá vláda sa snaží, aby sme lákali tí turisty. Manaua je teda hlavné mesto. Áno, Manaua je hlavné mesto, kde som sa narodil, tak ale čo chcem povedať, že áno, životná úroveň sa neráta u mňa, aspoň u mňa, neráta sa to, že mám 3 domy krásne a potom nie. Úroveň je to, keď vyjdeš vonku toho domu a stále žiješ, stále máš zážitok, neexistuješ ako stolička, no, tí ľudia sa s tebou rozprávajú, majú záujem, nikto sa na teba nekúka ako na puk, lebo si biela, alebo černý, alebo neviem čo. To pre mňa, tým, že žijem tu, viem o tom rozprávať 3 dní.
Ale keď sa sústredíme na nehnuteľnosti, máme dobre, perfektné lokality. Aj pre Slovákov. Ja hovorím, pre Slováka je postavenie také 24-25. Je to dobre. Pretože potom sa je zvlastniť. Lebo my máme samozrejme sú oblasti pri pobreží, kde sú 35-36 stupňov, vieš. Ja napríklad nevydržím. A ja som narodil tam, tak ja už tým, že som tu ako slovakizovaný už, tak moja biologická, neviem, sa pretransformovala asi na Slováko a ja už neznášam veľmi teplo. Hej, dá sa povedať, 26. Ja som si kúpil ten pozemok jeden hore, kde tam chcem na staré kolena, tam si postaviť taký domček a tam chcem žiť. Ale ja doporučujem vnútrozemí, doporučujem, ale všetko je možné. Také známe je, že Zanzibar napríklad, keď si kupuješ nehnuteľnosť, tak tam si nekupuješ pozemok. Sú krajiny a exotické krajiny. Nikaragua, kupuješ si zároveň aj pozemok a rodinný dom. Takže nie je to žiadna nájomná zmluva na 30 rokov, na 50 rokov. To je veľké plus. To je európsky štýl, nie? To je veľké plus. To je obrovský plus. Koľko chceš kúpiť dome, koľko máš na seba. Máš svoj list vlastníctva na svoje meno. Žiadne čaromaro, žiadne špekulácie, nie. A to je, zdôrazňujem, môžete to mať na seba napísané krásne v katastre, všetko vybavíme, hej. Aj toho nejako kombo a plus benefit je, že môžete potom si vybaviť rezidenčný pobyt. Ako plán B, no ako vieme my, čo žijeme v Európe, vojny boli kde? Svetové. Nehnuteľnosti sú dostupné. Máme teda rôzne územia, kde sa dá investovať do nehnuteľností. Ako prebieha ten proces? Ja prídem na nehnuteľnosť, mám záujem. Bežne na Slovensku je to kúpna zmluva, kataster a tak ďalej. Je to rovnaké u vás? Je to rovnaké a takto ako poviem, ako som to teraz urobil ja, hej, bez toho, že som sa s niekým stretol alebo spolupracoval. V prvom rade som oslovil tam, som preskúmal tam, ako to funguje hlavne, hej, a som sa spojil s niekoľkými realitnými kancelármi, ktorí majú skúsenosti. A proste ja som bol prekvapený, pretože aj tu som kúpil veci a vedel som, ako keď kúpim byt, ten proces, ja som prekvapený, že aj elektronické to už funguje, majú tá legislatíva fantasticky je tam. Napríklad ja som čekoval niekoľko, dáme tomu 10 domov, to som dal na nete, to som posielal tu na zaujímcov. Oni na základe toho videli fotky, videli dispozície, ako to vyzerajú, tak sa naladili. Som spravil ako skupinu zaujímcov, som ich zobral tam, vlastne videli, existujú, sú reálne. Potom reálne sme boli na ten prieskum katastrový, to som vymyslel ja. To je postup, kde tie nehnuteľnosti, ten zaujímca, alebo ten človek, ktorý chce to kúpiť, si na to pozrie. Že napríklad tá nehnuteľnosť je oslovená od nejaké ťarhy, lebo to sa bojí súsedenské príde, niekto ti predá niečo, čo je 10-krát predané, hej, a tak ďalej. To znamená, že ten kataster je ako kvasi ten druhý bod, už keď ten človek je tam miesta. Ja vždy hovorím, že OK, posieľajte tie fotky, ale keď môžete ísť so mňou tam. Hej, ten, ktorý reálne chce tam kúpiť a žiť, investuje aj na tú cestu. Hej, a tam už mám tým právnikov, ktorí legalizujú to, hej, kde sa platia tie poplatky, presne je pritom ten kupujúci, on tam platí to de jure de facto, lebo tá nehnuteľnosť je napísané na jeho od začiatku. Proste, hej. Samozrejme sa robí kúpna zmluva, to všetko, hej, ten proces, nákupná zmluva, hej. Ja som mal klienta, ktorý povedal, že vieš, doverujem, ty kúp mi to ty, hej, tak mi dal plnú moc, ja som to kúpil a potom som urobil ale hovorím, to je zbytočné peniaze, poplatky, hovorím, keď môžeš ty, hej, tak je sa robí to tak prekúpna zmluva, presne, na neho, aj keď z diaľky, s tým, že notárske, ja to vybavím tak, aby to bolo pravoplatné. A on potom len príde a už príde na katastre a všetko, dostane list vlastníctva na jeho meno, všetko, proste a má svoje. Úplne jednoduchý proces. Perfektne. Úplne presne ten istý proces ako u nás. Nájdem si nehnuteľnosť v inzercii. Vieme sa teraz pozrieť na nejaké spolo, že by sme si sa na ne pozreli a ty by si zhodnotil, aká lokalita, aká cena a približne, že by si podľa toho, čo ja vidím prvýkrát. Dobre, môžeme sa na to pozrieť. Poďme sa na to pozrieť. Tento domček, krásny dom pro dovolenú vo Veľké Sultane, je názov. Veľká Sultana, to je... Veľká Sultana je ako synonymum Granada. Sultán. Po slovensky to bola hodnosť. Sultán, ako hlavne u Turkov. Áno, to je aj preklad. Áno, sultane. La Gran Sultana je veľký sultán. Takto Španieli pomenovali Granadu. Ona sa zrodila pri obrovskom jazeri, kde sú
kde ideš žralovky v sladkej vode, lado de Granada, obrovský, a la Gran Sultana. Ale ako sa povie po slovensky, impozantné mesto, proste má privilegiované miesto. Impozantné, áno. Takže to, čo si popisoval, 3 miestnosti, 2 ložnice, teda 2 izby, 1 kúpeľňa, nie je v popise kuchyňa. Pozrieme sa teda na ten dom, čo vypadá, že to je niekde na rohu ulice. Je to na rohu. Je to veľmi dobrá poloha. Vidíme tuto nejakú izbu, kuchyňa, to pri ceste. Lokalita je fantastická. Lokalita je výborná. Toto je blízko tohoto pežej zóny, kúkajte. To je ono, ten dom? Je to k tomu priložené, takže dúfam, že áno. Tu je kúpeľňa, toaleta. Myslím si, nebudu dovoliť klamať, podľa mňa to je ten dom, ale veľký. Áno, veľký dom. Kúkaj, strop, úplne z dreva. A za 2 milióny. Za 2 milióny. To je nič. To je v preklade pod 100 000 a teda pozrieme ešte raz tú cenu. Ale vypadá ten domček dobre, je tu nejaká sprcha, dlažba. Tu som si všimla, že dlažba je skoro vo všetkých domoch, že málo sa používajú parkety, ak sa nemýlim. Je to tak? Nie, lebo to je zbytočné. U nás je teplo, ale keby si dala drevo, vždy otepluje. Lenže u nás v Granade 36 stupňov, 35, keď si dáš drevo, tak tam prebalíme jak kurčata. Takže preto, vieš, a toto je španielského štýlu, miláčik. Všetko je to, je to španielský štýl, vieš, tie veľké koridore, vnútri, ľudia sa museli chladiť. Vieš, ako je tam a tam veno fúka ako vietor, iné situuje tú teplota. Podľa mňa to je pravda, to je ono. Perfektné. Tie domy úplne, Granada je ideálne na podnikanie. Perfektné. Úplne. Aj keby si chcela tam vytvoriť hostel. Fantázia. Tam naozaj sa... Granada je, dajme tomu, ako Praha mala. Pretože tam sa sústreduje milión, tým, že je koloniálne, veľmi blízko Španielsko, má ten nádych Európa. Európsky nádych. Áno. 2 900 000 českých korún, to je myslím si, že nejakých 120 000 eur približne, možno 130 000 eur, takže dostupná cena na rodinný dom v takejto lokalite. V centre mesta, úplne to je fantázia. Tých nehnuteľností je naozaj veľa v Nikaragui, do ktorých sa dá investovať. Ako je to s pozemkami? Povedzme, nechcem si kúpiť nehnuteľnosť, chcem si kúpiť pozemok a chcem si postaviť nejaký rodinný dom podľa mojich predstav. Aké sú približné náklady na výstavbu štvorizbového rodinného domu? Napríklad, čo som aj sledoval developerské projekty tu na Slovensku, som sa najprv učil, ako to naozaj chodí tu, aby som vedel si to predstaviť tam. Som si istý, že úplne rovnako existuje stavebné firmy, ktoré na kľúče vedia postaviť dom normálne. Hej? A sa leží, to veľmi záleží, čo zákazník chce. Aké materiály stavby. Aké materiály stavby, ako veľký ten dom chce, či chce veľký pozemok a menší dom, či chce väčší dom a menšie záhradu, pozemok, je to len všetko. Minimálny priemer som urobil $90 až $150 000. Plus dom s pozemkom, ale dom. Dolarov, takže eur približne rovnako. Euro si rovnako. Myslím si, že to je pár centov teraz už skoro je rovnaké. A len aby si ľudia vedeli predstaviť, že si vyberieš to isté, samozrejme, sa leží od lokality, kde máš ten pozemok, hej? Pretože napríklad sú lokality, napríklad mesto Carazo je asi približne 50 km od Manaue a smerom na horách, lebo Managua leží úplne plitke a potom je smerom hore, ako sa hovorí na juh, je smerom na Kostariku, tam máš Carazo, máš tam Rivas a tak ďalej. Sústredíme sa na Carazo, tam krásne pozemky, lebo aj mikroklíma. A dá sa nájsť. Mám kamoša, ktorý je developer a má tento projekt jeden na rozparcelovanie. V krásnom prostredí má mikroklíma 23-24. A on vie ti postaviť, som sa pýtať, koľko taký domček, ja som mal záujem, on mi povedal $90 000 až $150 000 taký, aby sú luxusnejšie, hej. Samozrejme, nečakáme obrovskú vílu, ale pre Slováka si myslím, ale je obyčajný ako ja, človek, to stačí. Pozemok si môže kúpiť, príklad tam sú hodnoty, ja si myslím, spolu môže byť ten dom dokopy $200 000, alebo 190 000 eur a má dom s pozemkom na dobre mikroklimovú oblasť, kde má blízko všetky destinácie turistické. Tak je tak, no.
Čiže ceny, keď to porovnávam, približne rovnaké ako u nás. Ja vždy som povedal, dajte mi rozpočet. Ja sa pýtam, a zmestíme sa do toho. Presne tak. A podľa toho viem presne, čo ten Slovák chce. A ja ponúkam bonusy okrem iného, hej, že toto je investícia, ktorá sa moje ráta tiež do toho komba rezidenčného pobytu pre tú rodinu, príklad, hej, kde je veľmi dôležité, a to veľmi zdôrazňujem, že nekúpte si len pozemok a vybavte sa zároveň ten pobyt, aby ste boli ako rezident. Lebo zahraničný investor alebo cuzinec, keď si kúpi alebo má ten vízum do rezidenciu, má tie isté práva ako Nikaragujčan, tie isté práva na lekára, tie isté práva na školstvo, všetko rovnaké. Jediné, čo nemá právo, je voliť. Ináč má rovnaké práva. Toto takto máme v konštitúcii, my v parlamente normálne urobené takéto benefity, takéto zákony. Hej? To reguluje zákon Nikaraguji, hej? Že človek, ktorý sa tam etabluje, má tie isté práva ako občan Nikaraguji. Čiže ja ako Slovák, ktorý kúpi nehnuteľnosť v Nikaraguji, mám rovnaké práva ako na vy? existencie mojej krajiny ako ja, ako Nikaragujčan. A čo je to podstatné? Tým, že robím na konzuláte, hej, viem tie postupy, je veľmi dôležité, lebo to je plus, keď máš rezidenciu, je povolenie pobytu, chápeš? Prejdu 5 rokov, môžeš požiadať o občanstvo a máš nikaragujský pas. Čo je tiež, nemáme úplne o ničom pas, ten pas cestuje do Európy, my nepotrebujeme vízum, máme také aj neuveriteľné dobré dohody so všetkými štátmi Latinskej Ameriky, aj USA, hej? Takže vieš, ten pas je potrebné pre podnikanie, pre hocičo je dobre mať svoju rezidenciu, si myslím, ako plán B. Je tam nejaký limit cenový, povedzme, kúpim nehnuteľnosť za 80 000, je to úplne presne rovnaké pre mňa, ako keď kúpim nehnuteľnosť za 200 000? Čo sa týka čoho? Občianstva, rezidenciu. Rezidenciu, myslím, že tam je tabulované $150,000 investície. To by som musel ešte preštudovať, lebo sa menia tie zákony, ale ja viem, ten starý, čo má asi 2 roky preštudovaný, to bolo 150,000, ešte menej ako je Kostarika. Kostarika je 250,000, Nikaragua je o 100,000 menej. Takže oveľa reálnejšie pre Slováka. Ale tam sa ráta ako investícia. Príklad, pretože tá investičná rezidencia, alebo ako normálna rezidencia, sa ráta aj tú investíciu. Nemusí vložiť ďalší 150,000. Dom je sa ruka, že ten človek bude tam etablovaný. Kde na to má. Takže buď víza na tých 90 dní cestovateľské. Máme, áno. Alebo potom takýto rezidens. Kúpim si nejakú nehnuteľnosť nad, povedzme, 150,000 eur a dostanem a normálne môžeme začať vybaviť aj ten proces rezidencie. Takže si človek, na ktorého sa ľudia môžu obrátiť. Aj s kúpou, aj s prenajom, aj s predajom. Poznáš všetky oblasti tvojej rodnej zemi. Aj legalizácie ako pobytu. Legalizácie, zákony. Máme právnikov špecializovaných. Mám prehľad, študujem to. Mám veľký záujem, aby bolo to lojálne, aby to bolo legálne pre Slovákov, lebo ja som Slovák. Chcem, aby ten mostík, čo chcem naozaj, proste tá návštevnosť Slováka bola prepojenosť a bola reálna. Aj s týmito benefitmi. Nikaragua je krásna krajina, ktorá sa nachádza v dobrej zemepisnej polohe. Dostupne, či chceš v Miami na nákup, či chceš do Brazílie, či chceš na Kubo sa kúpať. Proste, keď sa pozrie na mapu Nikaragua, je to krásna, veľká krajina, bezpečná, máš destinácie a je to najlacnejšia krajina Strednej Ameriky. Tak je tak. Čo sa týka tých developerov, máš nejaké kontakty aj v týchto sférach, v tých stavebných? Že máš kontakty na developerov, povedzme, aj na západe, aj na východe, že keď sa niekto na teba nakontaktuje s výstavbou, máš tieto kontakty týchto developerov, že vieme sa potom už spojiť s nejakou spoločnosťou, ktorú poznáš? Ja zastupujem práve developerov, pretože môj sen je to isté, byť pri tých rodoch, tie dediny, alebo dáme tomu ako zahraničných Slovákov, ktoré v budúcnosti chcú mať tam. Chcem aj pre Čechov, samozrejme. A chcem byť pri tom, tak ja som našiel firmy, ktorí majú projekty. My vravili, aj nielen pre ľudí, ktorí chcú byť spojené s developermi, ale pre samostatní podnikatelia, Slovákov, ktoré majú nejaké financie, chcú investovať, chcú ich mať v banke, tak isté máme projekty úplne urobené, keď im sa budú pozdávať tie projekty, môžu spolupracovať. Presne ako hovoríš, niektorí Slováci práve v rôznych priemysloch alebo v rôznych odvetiach, ktoré chcú dotiahnuť do krajín aj Latinskej Ameriky, aj Strednej Ameriky, aj Severnej Ameriky, tak idú tam aj podnikať. Nejdú tam len čisto investičná nehnuteľnosť formou prenájmu alebo žiť, ale chcú aj
možno tam niečo priniesť zo Slovenska, čo tu vymyslia a priniesť to do tvojej krajiny. My sme otvorení, práve vláda, čo máme teraz, je otvorená pre zahraničných investorov, majú dobré podmienky, hej? A hlavne vždy ja už mám taký náskok, poviem, ako poradím budúci investora, aby ten jeho projekt mal nejaký aj sociálny nádych. Lebo týmto získa tú vládu. Hej? Napríklad, ako pridaná hodnota. Príklad, bude tam postaviť tam linku na výrobu manga, pomaranže, mandarinky, ktoré majú 3-krát do roka úrodu. My nemáme tie technológiu, príde Slovák s technológiou, postaví malú fabriku, rozumieš? A aj s nejakým ziskom tak pomôže nejakú školu pre deti, ktoré nemajú možnosť študovať, kúpi knihu, počítače a to je už sociálny projekt, ktorý je spojený s jeho podnikaním. Vláda mu otvorí naručie. Viem to spojiť, to isté. Takže tam je všetko možné, my sme v plienkach. Dá sa povedať. Lebo Nikaragua je panenská krajina, ktorá nemá taký marketing ako má Kostariku, ale viem, že tých Slovákov, ktorí som tam ja vyhnal, majú domy, podnikajú, majú tam deti, chodia do školy, takže akože sú spokojní. A to je moja satisfakcia, že bude ten mostík, chápeš. A nie len pre Slovákov, aj pre Čechov, ale pre kohokoľvek z Európy, ktorí chcú sa tam presťahovať. Nikaragua je my sme veľmi skromní ľudia, pracovití ako Nikaragujčania a veľmi otvorení. Mňa si minimálne týmto určite dostal, čiže ja sa minimálne pokúsim sa ti pomôcť aj my všetci, aby sa to dosiahlo. Na teba kontakt ľudia nájdu v popise videa, čiže vedia sa na teba obrátiť, si otvorený komunikácii. Totálne. Vedia sa na teba 24/7 som otvorený ako myslím viac ako Slovensko-Európskej únie. Aha, nerobím si srandu. Proste som otvorený všetko. Rozprávam ten jazyk, rozumiem mentalitu. Rozprávaš výborne po slovensky. Takže aj ten akcent, asi by som musel piť slovenské mlieko, maminku nejakú, ale ten akcent asi mám, ale rozumiem všetko a otvorené. Nekladnú otázku, bude to mať e-mail a tam otázky ja odpoviem bez problémov. Čo sa týka ešte tvojho projektu tanečného, vieme ťa teraz niekde nájsť aj s tvojou tanečnou skupinou na nejakom podujatí, kde by si chcel ľudí... Menej musím povedať, že po COVID tým, že nemali sme podporu my kultúra, ako čo robíme kultúra okrem iného, hej, a nemali sme takto menej. Ja idem teraz opatrený, znova opatrený. Cítim sa, ako keď som začal v 85. tu na Slovensku rozšíriť tú latino kultúru. Sú malé podujatia, hej. Teraz robíme Latino Mikuláš, aby sme niečo spravili pre našu komunitu. A dúfam, že situácia teraz, že táto vláda, dajme tomu, hej, bude podporovať naozaj pohyb Slovákov aj vonku, aj podnikanie hlavne, aby boli nejaké bubáky, nejaké peniaze, lebo bez toho kultúra nejde. Poviem si na rovinu, ja mám samostatný projekt, ktorý dotujem ja. Z toho málo, čo mám, tak dotujem. Hej, a teraz, ako som znova, lebo hovorím, som úprimne, ma položil COVID. Všetky moje akadémie tam sa zavrel, všetko musel som zavrieť. Takže hovorím, nevzdám sa, robím pomalom, ale sú podujatia na nete ma nájdete, na Facebook, Instagram. Miguel, si veľmi inšpiratívny človek, ďakujeme ti za rozhovor. A máme Ďakujem vám. Ďakujeme. Ďakujem teba. Ešte nazvala by som to, že ešte len začíname a určite o pár rokov verím, že sa na toto pozrieme a budeme sa usmievať, že to celé začínalo. Máme takú poslednú vec. Pokladáme na konci hosťovi otázku. Niečo také, nejaké motto alebo niečo možno, čím sa ty riadiš v živote a tomu druhému hosťovi hovoríme na konci. Ako keby taký odkaz. Mal by si niečo pre druhého hostia s tým, že teda nevieš, kto to bude, berme to, že to je všeobecné. Nejaké také motto, čím ty sa drží alebo čím žiješ? Veľmi jednoduché. Žiť naplno každý deň a druhé je žiť a nechaj žiť. Tento sa riadiť ja. Tak je toto je moje motto. Ďakujeme ti veľmi pekne. Rado sa stalo. Vybavené. Bravo! Vidíš to? Nebolelo to. Vybavené, super. Nebolelo. Ďakujem tu na môj kameraman či producent. Nech sa ti dobre striha.